Varšavské metropolitné noviny pravidelne zverejňujú príbehy z MHD. V čase špičky nastúpila do autobusu tehotná mladá žena. Pretože nebolo voľné miesto, poprosila najmladšieho sediaceho mladíka, aby ju pustil si sadnúť. Mladý muž nevstal, ale dáme ponúkol. Sadni si na moje kolena. Vtedy jej uvoľnil miesto muž, ktorý mal takmer 2 metre a vážil 120 kg. Keď si tehotná sadla na jeho miesto, dvojmetrový muž si bez slova sadol na kolena drzého mladíka.